mu nedala žrať, ale by si tepláky. Buzeranti. Ľudová strana naše Slovensko nepripustí, aby dnes prebehol pochod buzerantov a uchylákov a prasák. Sa okotila tu nám. Mala 3, 2 som zabil, to boli ešte slepé. A psíka som nechal. To bude ďalší pastier. A ona učí. Koľko ja vyprášim chrovákov, skoro každý deň. To z týchto ďalších zostromov vám napadá škorov, tých chrobákov takých čiernych. To vás poštípe v noci. Škoda. To je údel každého pastiera, tak povedal. Tu je to trocha iné kolo živiny. Čo ja viem. Nedržia sa tak Pána Boha ľudia, ako u nás. Aj keď sú potratení chlapi po svete, lebo roboty málo, ale ako si privnuli k tomu Pánu Bohu. Viacej ako tu. Moji starí rodičia boli dosť, sa museli ešte po maďarsky modliť Otče náš, zdravá vás. Aj v škole som mal najradšej Štúrovcov, Kráľa, Janka Kráľa, Botu. Koľké roky? 34 rokov som robil v Čechách a stále som rozprával len po slovensky, nie česky. Aj holky mi vravia, že prečo nerozprávam česky. Prečo ty nerozprávaš po slovensky, keď si na Slovensku? Satisfakcia. Nie? Tak je to. Ja som tiež hrdý za to, že som Slovák. Iný nebudem. No počujte, ideme. Ďakujem vám za spoločnosť. Majte sa, pane. Ahoj. Slovenský národ v monarchii nemal žiadnu ústavnoprávnu ani politickú svojbytnosť. Neboli sme ničím. V každom zriadení, v každom politickom období, nech je Maďar pri vláde, vždy sa bude riadiť tým, že Trianov chcú zrušiť a že chcú vytvoriť veľké Maďarstvo. A
A nebojím sa povedať, že z Maďarska sa na Slovensku začína šíriť voči Slovákom čierny mor. Slovanské gény podľa prieskumov, podľa výskumov, ktoré sú overené, majú 20 000 ročnú históriu. To znamená, že Slovania žili v Európe pred 20 000 rokmi. Kde boli vtedy predkovia súčasných štváčov z Maďarska? Vtedy možno vyzerali úplne ináč, skutočne. Pretože žili medzi Mongolskom a Čínou a mali šikmé oči. Idú spievať Matičku. Vy ste kto? Odkiaľto? Čiže za hraníc. Lebo vám to pokazí. Čo? Čo by ste urobili? Sám otočím. No ja som dobrá Slovenka, pretože viete, ako ja som predsednička Matice, ináč by som ňou nebola. A som teda to slovenské na prvom mieste. Kresťanské a slovenské, to je moje krédo životné. A teraz by sme si krajinoví Sukmeňovci, Slováci, Slovenky zaspievali zase prvú slovu našej hymny Slovenskej národnej strany. Ja už začnem. Hej Slováci, ešte naša slovenská reč žije, pokiaľ naše verné srdce za náš národ bije. Žije, žije, duch slovenský, bude žiť na veky. Hroma peklo, marné váše, proti nám sú steky. Hroma peklo, marné váše, proti nám sú steky. Všetci naši extrémisti všetci naši susedia, sú extrémisti. Lebo aj Hitlera najprv niekto rozcvičoval, ale potom sa utrhol jak pes z reťaze. Jediná záchrana je, že skutočne sa vrátime ku svojim predkom, ku svojim koreňom, kresťanským. My ideme spravodlivou cestou, spravodlivým bojom. Na našej strane je pravda, na našej strane je spravodlivosť, aj tá Božia, aj tá ľudská. A zapamätajte si, naše bude víťazstvo konečné. Tam je schod a tuto je Urban. Tak sa, čo on tak vyjadruje na Maďarov, prečo sa tak hnevá na ne? Prečo? Toto nie. Každý jeden Maďar, kto tu žije, vie aj po Slovensku. Tak prečo to robí? Zapamätaj, či Slovák a Maďar v živote, dokedy bude svet svetov, nikdy sa nebudú rozumiť, nikdy. Lebo tu volá, kedy vládli Maďaria. Toto chýba Slovákov. Vážení a milí spoluobčania, dámy a páni, vy ste tu všetko ľudia, ktorí sa živia rukami a hlavou. Naučte sa brániť, vy nie ste žiadny dobytok. Nerobte to. Veď vy ste mysliace tvory, dokázali ste si postaviť chalupy, dokázali ste si obrobiť pôdu. Rozumiete ďalším veciam. Nedávajte 3% darebákov a darvešráčov pocit, že vy ste čosi, že vy ste nuli. Oni sú nuli a vy im musíte porúčať a nie oni nám. Slavnatá vláda Slovenska môže ísť do piče, ja to otvorene poviem, nech to aj televízia zabere, ja viem, že sú tu, už ma tu desi snímajú. Ľudia, konečne kurva, treba ruky zebrať, však za chvíľečku bude viacej cigánov ako nás beli. Ja nie som racista nejaký, ale kurva, treba s nimi zrobiť poradek. Tu s takými kurvami. Ja som jedno som povedz, ja to normálne povedz. Na nich bol najlepší Hitler. My sme tu preto, aby sme ukázali nielen vám, občanom, ale aby sme ukázali hlavne hnusnej, zapredanej vláde, že vydržíme. Ja sa pýtam, vydržíte aj vy, priatelia? Vydržíte? Vydržíte? Múry nie sú znak riešenia problematiky, múry sú iba indikátor toho, kde sme. A kde sme, ako sme na tom, otázka znie, či tých múrov bude pribúdať alebo ubúdať. Či tie dvere pomyselné, v tých Hermanovciach, Letanovciach a čo ja viem, kde ešte, proste budú uzavreté pre tých ľudí fatálnym spôsobom. To znamená, že nikdy nebudú súčasťou
štandardného každodenného života väčšinovej populácie. Nikdy nebudú mať prístup k vyššiemu vzdelaniu. Neverím na to, alebo neverím tomu, že štát je ten jeden kľúčový subjekt, je proste tá inštitúcia, ktorá tento problém môže systémovo riešiť. Pokiaľ nebude občianská spoločnosť, pokiaľ ľudia sami nebudú chcieť tento problém riešiť, tak nebude vyriešený. Štát ho nevyrieši. Mickey Mara! Mickey Mara! Kapitán! No dawaj, poď! Mickey Mara!